Takže test zdroja. Konektor má 3. a 4. pin, zelený a čierny. A keď ho teraz zapnem, nerobí nič. Keď teraz zoskratujem tie dva piny, 3., 4., hoci čím, ja som zobral zicherku na papier. A teraz keď cvaknem na zdroj, roztočilo. A teraz vlastne na tomto molexe, to je molexový kábel, treba namerať 12 V. Ak náhodou nebude točiť ventilátor. Čiže zoberiem káble, mi to trvá jednou rukou. Červený na červený. Čierny na čierny. Keby som to nevyťahol. Jeden. Takto. Vlastne 5 V. A s tým druhým. Tak so žltým. Nie. Čierny a žltý by mal mať 12 V. Červený a čierny je 5 V. Čiže v tejto kombinácii žltý je v tomto prípade akoby červený, pluskový, čierny je minuskový, tak ukazuje 12 V. Keď vymením, čierny som mohol nechať somár a dám na červený, poď. Tak to je 5 V kombinácia. Čiže vtedy je zdroj správne. Ešte na chvíľu zostane a potom sa to vypne.